Dnes máme vonku krásnych 33,5 stupňa Celzia. Ja som sa rozhodol ísť na prechádzku s psom, ale chcel by som sa vám dnes, milí podnikatelia, s nejakými témami prihovoriť. Určite si pamätáte na to, aké ste začínali podnikať, čím všetkým ste si museli preskákať a čo všetko ste kvôli podnikaniu museli obetovať. Bolo to náročné. Na začiatku ste sa museli zorientovať v daňovom systéme Slovenskej republiky. Ako fyzická osoba platíte daň z príjmu, ktorá môže byť 15, 19 alebo 25 %. Ak ste právnická osoba, daň z príjmu bude buď 15 alebo 21 %. Potom tu máme základnú sadzbu DPH, ktorá je 20 %, ale existuje aj tzv. Znížená alebo osobitá DPH, ktorá môže byť 10, 5 alebo 0 %. Celkom veľa informácií na začiatok však a nie je to úplne jednoduché ani z pohľadu samotného účtovníctva. Popasovali ste sa s daňovým systémom, začína sa vám dariť, vaše obraty stúpajú, prichádzajú nejaké zisky a vy ste si ani neuvedomili, ale už podnikáte 1 rok. V tom prichádza informácia, že vaše zdaniteľné zisky za 12 po sebe idúcich kalendárnych mesiacov prekročili hranicu 49 790 eur. Čo to pre vás znamená? Štát od vás vyžaduje povinnú registráciu za platcu DPH. A týmto pádom sa váš život razantne mení. Vaše jednoduché účtovníctvo sa mení na podvojné účtovníctvo a vy sa stávate platcom DPH. Mesačným platcom DPH. To znamená, že niektorým podnikateľom to môže veľmi zmeniť život a nemusí to byť zrovna pozitívne. Ak vás tieto dve témy zaujali, prosím sledujte moju facebookovú stránku, kde sa vyjadrím k ďalším 2 bodom programu.